Prečo ten muž, ten Audi s tým hákom, chcel odo mňa kľúč. No, Saninka, poď. Už nás si umýje, vidíš? Bazénik ušak. A kde? Tam. Tam nás si umýje, vieš? Tam je kamera, vidíš? Ja tam, v telefóne, aha, tam som. Tuto v telefóne od sebou. O, čo tu dávajú v tom televízore? Pozri sa, narazil do steny, prav. Už je poňal. A teraz ukáž pred kamerou, ako sa ti vieš ponoriť. Tu nás, tu poď, nechytaj, tu nás vidno. Poď sa ti ukázať, ako sa ti vieš ponoriť. Dobre? No. Dobre, krásne. Nechytaj, nie. To nechytaj ani do ruky. Lebo ti to spadne do vody a bude potom. Vieš ako? Nie. Tak je? Verím, to, čo môže byť, je zachytiť. Verím v realitu. No Ja si sem môžem hápať, aha, pozri. Víš, ja si sem môžem hápať, aha. Víš? A film dávajú krásne. Tak? Idem ešte do vody? Idem ešte do vody? Idem ešte do vody? Ale idem ešte do vody. Ale idem ešte do vody. Ale idem ešte do vody. Áno, aj ty môžeš. Mama, my sme ešte tu. Pozri sa, koľko máme vody. Jaj, bože, no. Poď, Saninka, sem. Sani, poď, aby sa bolo vidno. Tu na televízore, vidíš? Budeme. Takto. Tu sa daj takto. Tu sa pozeraj. Do kamery, aha. Do kamery sa pozeraj. Tu. Sem. A zakývaj pekne. Ahoj. Ahojte. No vidíš, ako nám je fajne. Však je nám fajne.